Tak čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Konkrétne druhé video v tomto roku lov kapra na rieke Malý Dunaj. Tí, čo ma poznáte, viete, že video vznikne len keď je nejaká ryba, takže máte to minulé video, to boli vlastne 3 víkendy po sebe. 2 dní sme tam presedeli bez záberu, konkrétne včera a predvčerom, a dnes sme vybehli na Malý Dunaj na iné miesto. Takže ako sa hovorí, zmena miesta, ryba istá, tak sa usaďte a užite si toto video. Je tam, naľavo, kam ideš? Wow. Tak ja som spal. Neutop sa. Aj si mi zapol kameru, zapni si kameru. Zapol? Zapol? Ty vole, chlápia, úrez. Som nevedel. No. Ježiš, ten je divoký. Tak ale chlapče, ale jaký je? No, pozrieme sa, koľko má fešak. Osem celá 6, podložka má 1,8, tak 97 kg skoro. skoro 7 kg. No, hovorím, 7 kg. Dobre, majsterko. 7 kg. No, 7 kg. Ale nádherný je. Prekrásny. No ako sa hovorí, zmena miesta, ryba istá. Tak to konečne došlo. Boli sme teraz 3 víkendy po sebe na Malom Dunaji na jednom mieste. Mal som jedného menšieho, jedného takého 7 až 8 kg kapra. Tento bojovník mi prišiel 2 metre od brehu na peletu. Má 7 kileček. Krásna ryba. Vážim si ju. Perfektný súboj. Krásavec. Nevedel som ani kam mám štartovať, či doľava, doprava. Zabudil som sa do spánku a nevedel som ani, kde mám udicu porad. Iba som počul jazdu cez dispar. Krásavec. Pekne stávanie, hop. Nechce sa mu. Krásavec. Ideme ho pustiť. No, fešák. 7 kilový. Ideme ho vrátiť naspäť. Tento ma zobudil, to bolo príjemné zobudenie. Nevedel som, kam mám utekať. Či doprava, alebo doľava. Fešačisko. Už ideš? Tak, čau.
Super. Dielo. Takže táto peleta je dnes víťazná. Robin Red 20. Takto s mikropeletami v plnčoške. Idem si to nahodiť znova. Na to isté miesto, kde to bolo. Hĺbka tam je dobrá. Určite cez 2 metre. Môžeš jazdiť znova. Už budeme len čakať. Máme pred sebou záverečné 3,5, maximálne 4 hodiny. Tak na novo všetko prehodiť. Nová peleta, nové mikropelety, Robin Red na obidve udice, nekompromisne. Žiadne moc povolené cievky, všetko pekne napevno. Keď zabere, on si potiahne. Hotovo. Jedna udica. To isté. Druhá udica. Padalo to 3 sekundy. Všetko napevno, nič nepodceňovať, nič nehať na náhodu. Vidíte, človek si zdriemne na pár sekúnd a nevie, kam má utekať, takže ryba nesmie utiecť ďaleko, je tu silný prúd. Tak, chytáme záverečná 3,5 hodina. Je tam. To je nejaký pleskač, ne? Neviem. Zrazu ti iba udicu ohlo, ty kokos, a potom iba, že píp. Pleskač. Obrý pleskač. Obrý plesky? Ty kokos. Lopata. Ale tento rok strašne veľké pleskače sú. Takže dochytali sme, tak aby som to zhodnotil na záver, tak ja som chytil jedného kapra 7-kilového, jedného pleskača veľkého, jak lopata. Toho som ale už neukazoval na kameru, hneď sa pustil a Jano chytil vlastne 3 kaprov, 5, 6 a 7 kilových, chytil jedného pleskača, jedného jalca. Ľúbilo sa nám tu, stratégia vyšla, presne ako som si myslel. Chytať pod brehom, byť potichu, na pelety 20, záber príde a prišiel.
Škoda, že neprišiel ďalší kapor, ešte jeden, aspoň dva, aby boli, ale nevadí. Vydám sa sem znova, však sobota, nedeľa je tu čoskoro, takže ak sa vám video ľúbilo, pozerali ste do konca, dajte like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.